Anna Belousovová so slovami na zamyslenie o vládnej cenzúre a o Remišovej tabletoch, ktoré chce rozdávať dôchodcom. Anna Belousovová napísala Remišová ide rozdávať dôchodcom tablety a organizovať kurzy počítačovej gramotnosti. Keď opomenieme fakt, že dôchodcom skôr chýbajú peniaze na potraviny a ďalšie základné potreby a lieky, stojí za zamyslenie, prečo taká dojemná starostlivosť aby dôchodcovia boli na sieti? Odpovede je veľmi prostá. Cez sieť sa im budú ľahšie vymývať mozgy a tlačiť tie správne kaleráby do hlavu. S mladou generáciou sa im to celkom dobre darí a teraz treba vziať na paška seniorov. Aby náhodou nenaleteli nejakým hoaxom. A viete, aká je nová definícia hoaxu? Je to presne opak toho, čo vám tlačia do hlavu vládni predstavitelia, a nimi štedro dotované vybrané médiá. A ešte jeden znak má zvyčajne každý poriadny hoax. Za nejaký čas sa stane realitou. Vládni predstavitelia a do toho zarátavam aj prezidentku, majú enormnú starosť o to, aby sme sa sami alebo cez nejakých diverzantov nestali obeťami hoaxov a nesprávnych názorov. Preto vypli všetky médiá, ktoré si dovolili mať kritický alebo iný názor. A preto idú teraz hladným dôchodcom robiť kurzy a rozdávať tablety. V skutočnosti týmito krokmi vlastne politici odkazujú občanom voličom: že sú hlúpi a nevedia si vytvoriť vlastný názor, tak to musia urobiť oni za nich. Alebo sa boja, že občania voliči hlúpi nie sú. Vedia, kde je sever a to je ešte nebezpečnejšie. S tým treba bojovať. Najlepší občan je pre nich občan Špongia. To je taký občan, ktorý bude len nasávať cez povolené médiá tie jediné správne názory. Ich názory. A nebude chcieť myslieť. Našťastie sa im to nedarí. A verím, že ani nikdy nepodarí. Veď my sme predsa homo sapiens, nie homo špongius.